Ahojte kamaráti, Richard Klenotník sa vám hlási a dnes vám chcem ukázať jeden prstienok. Pozrite sa na neho. Čiže je to zlatý prsten, samozrejme, zo žltého zlata, ručná práca a je tam osadený pravý prírodný kameň topaz. Má 2,76 karátov. Poznáte kameň topaz? On je tretí najtvrdší kameň. Tá stupnica tvrdosti je takáto: mastenec, kamenná sol, kalcit, fluorid, apatit, živec, kremeň, topaz, korunt a diamant. Čiže diamant je najtvrdší a topaz je tretí najtvrdší kameň. Čiže takýto krásny prstienok tu mám v ponuke. Bežná cena je 729 eur. Ja som sa rozhodol, že vám ho dám teraz, teda pre toho, kto sa prvý prihlási a bude ho chcieť, za 529 eur, čiže 200 eurová zľava. Čiže ešte raz, zlatý prsteň, 14 karatové zlato, topaz 2,76 karatu. Čakám na vaše ohlasy. Čaute.